Ahoj, v dnešnom videu sa pokúsim opraviť jedno takéto špeciálne zariadenie. Je to vlastne transformátor, ktorý má slúžiť na znižovanie, poprípade na zvyšovanie napätia. Špeciálne zariadenie je to preto, lebo to bolo kúpené v Amerike a samozrejme bolo to dovezené na Slovensko z Ameriky. No, majiteľ pracoval v Amerike dlhé roky ako nejaký ten remeselník, čiže má spustu nejakého toho náradia elektrického, tak preto má aj nejaké tie transformátory, ktoré znižujú, respektíve zvyšujú to napätie, keďže v Amerike je len 110 V napätie. No, konkrétne toto je nejaký malý transformátor, nejaký 200 V a vraj, že to nefunguje. Vraj, že nejak vypadol tento vypínač alebo niečo v tomto zmysle, a majiteľ si nie je istý, že či to dal správne. Tento vypínač má na sebe 220, 110 V, čiže teoreticky, keby to bolo naopak, aby sa to zaplo naopak, tak by sa to mohlo zničiť. Každopádne už to nefunguje a neviem, čo môže byť chyba, či nejaké tie vytrhnuté druty, ale toto vypadá len na zeleno-žltý. Po prípade, či tam je nejaká iná chyba, či to už bolo pripojené s 110 V vynutím na 220 V. Každopádne rozoberieme si to a zistíme, že aká kvalita sa predáva v Amerike. Ja osobne pochybujem, že je to americký výrobok. Sice nepíše tu nikde, že je to vyrobené v Číne, ale tu som všimol takýto nadpis a preto pochybujem, že je to americký výrobok. Dajme tomu, že toto písmeno P je R písmeno, ale aj tak by to mali byť osobitné slova, takže toto je typické podľa mňa pre Číňanov. Takže uvidíme, keď si to rozoberieme, že ako je to urobené kvalitne. Takéto zariadenia sa predávajú aj dnes, ale väčšinou sú to len hliníkové vynutia. Uvidíme, či tam bude medený drot, alebo či už aj toto bude hliníkové vynutie. Sami podľa dizajnu vidíte, že je to veľmi staré zariadenie. Takže sám som zvedavý, že ako to funguje, či to funguje ako autotransformátor a ako je zapojený tento prepínač. Osobne sa to bojím teraz aj zapnúť do zásuvky, keďže vidím, že tu nejaké droty strčia z toho. Ale zapojím si to cez žiarovku. Zapojím si to cez žiarovku, čiže cez skúšobnú zásuvku. Neviem, či je to vidno, asi hej. A vyskúšame, či to náhodou nebude fungovať. Vidíme, že nič sa nedeje. A pripojím si na výstup. Nemal by som sa toho dotýkať, keďže tam je žltý odpojený. A vidíme, že nič sa nedeje. Buď je odpojený vstupný vodič, alebo je tam nejaká poiska, alebo je tento prepínač zle zložený. Každopádne ideme si to rozobrať a sám som zvedavý, že ako to vyzerá vnútra. Samozrejme, rozoberieme si to na video, aby moja reakcia bola autentická. Čiže uvidíme, aké z toho bude mať originál pocity a či z toho nebudem náhodou prekvapený. Takže tá konštrukcia vyzerá, že je dosť primitívna, ale zase na druhej strane najjednoduchšie veci sú aj najkvalitnejšie, alebo sa tam nemá čo pokaziť. Každopádne možno chyba bude v tomto kábli, ale tak či tak si to musím rozobrať, keďže bolo by dobre ten kábel asi vymeniť, respektíve skrátiť. Takže klasika, obyčajný transformátor a tu vidíte len takýto kryt. No, pozrime sa na vypínač a vypínač je len takýto prepínač. Je to vlastne
dvakrát prepínač. No a potom si nakreslíme samozrejme aj schému. No a tu je výstupná zásuvka. Bolo to samozrejme aj ukostrené, ale trávku je pravdepodobne medené. Prakticky nie je čo tu ani analyzovať, je to fakt veľmi primitívne. Takže ja si idem opraviť tento kábel. Pozrieme sa vlastne, že čo je tu chyba. A fáza vypadá, že je v poriadku. Že prívod tam do toho šiel, to napätie. A možno ten prepínač bol zle zložený, ale čisto teoreticky fáza tam nejak držala. Čiže je to originál kábel, len jednoducho musel byť nejak poškodený. Takže tu chyba nebola. Tu chyba nebola. Chyba musela byť niekde v prepínači a bohužiaľ nie je tu ani žiadna poiska, ale niekedy vedia dávať poisku aj do transformátoru a hlavne tepelnú poisku. Takže dúfam, že tá nebude zničená. No, ja si nakreslím schému, že ako je to zapojené a pokúsim sa premerať ten transformátor. Takže nakreslil som si schému a počas toho, ako som tú schému prekresľoval, tak som si všimol, že kde bola chyba. Jednoducho predpokladám, že tento vypínač sa sám otvoril časom, sa roztiahol, roztiahli sa tieto plechy a majiteľ sa to snažil dať dokopy, lenže asi si nevšimol, že tu majú byť nejaké tie kontakty. Čiže môžete vidieť, že neboli tu osadené tieto kontakty, čiže nemá sa to ako prepínať. Každopádne ja som už hovoril s majiteľom a netreba mu tam ten prepínač. Čiže môžem to kľudne dať napriamo a tým pádom sa aj zvýši tá bezpečnosť. Inak ako to funguje, je to klasický autotransformátor, čiže nie je to galvanicky oddelené, sú tu len 3 výstupné vodiče a môžeme si ukázať, že ako to funguje. Čiže tu máme ten prepínač, dajme tomu, že obe kontakty sú hore zopnuté, čiže máme tu vstupné fázové napätie, čiže prechádza nám to cez zopnutý kontakt na transformátor. To znamená, že tu máme treba z tých 230 V, vidíte, že nulak ide napriamo aj na výstup a na výstupe máme polovičné napätie, keďže tu máme zapnutý tento prepínač, čiže máme tam 110 V. No a zase, keď je to prepnuté naopak, tak je tu situácia taká, že zase vstupná fáza ide sem, tu je to prepnuté, ide na strednú časť vynutia. To znamená, že tu sa naindukuje napätie, ktoré sa pričíta k tomuto napätiu a zase ide to na výstup. Čiže tu máme dvojnásobné napätie, ako je na vstupe. Tu je ten problém, že keď tu máme 230 V a máme takto prepnutý prepínač, tak na výstupe máme 460 V. Samozrejme, tento transformátor to dlhodobo nedá tých 460 V a už vôbec to nedá nejaké to zariadenie, ktoré sa na to pripojí. Čiže hovorím, že preto sa zvýši aj tá bezpečnosť tohto zariadenia, keď tam to prepojím napriamo. Ja ten vypínač tam dám, ale bude bez kontaktov. Takže ja to idem zapojiť a otestujeme si to, či tam naozaj bude tých 460 V a aký odber prúdu to bude mať. Ale zapojím to samozrejme cez žiarovku, aby som to nezničil. Transformátor som zložil dokopy, samozrejme ten prepínač som tam ponechal, keďže nechcem, aby tam bola diera,
ale nie je funkčný tento prepínač. Čo nevadí, naopak je to ešte lepšia voľba, lebo je to podstatne bezpečnejšie. Teraz tam nehrozí taká situácia, že tam bude 460 V výstupné napätie. Čiže ani si to nebudeme testovať pri 460 V napätí. Jednoducho aj preto, lebo sa mi zdá, že už teraz je to presýtené. Vidíte, ako svieti tá žiarovka. Je to 75 W žiarovka. Môže to byť spôsobené tým, že ja tu mám skoro až 240 V napätie a toto je konštruované na 220 V. Po prípade môže tam byť aj medzizavitový skrat, ale ja to nebudem zisťovať, alebo nejak ma to ani netrápi. No, takže zapojím si ešte na výstup žiarovku a zmeráme si to napätie. Tak, 112 V, ale keďže ja idem teraz cez túto žiarovku, tak ja si to prepnem napriamo. Tak, 120 V. Takže vidíme, že to funguje. No, z tohto videa by to bolo asi všetko. Čus pri ďalšom videu.